Takže čaute ľudia, vítam vás pri 5. parte Shakes and Fidget. Takže začíname na s6.swgame.cz, kde máme nášho Mr. Konix. Dal som tu, myslím, že level up. Pozrieme sa. No, načítaj sa. Áno, dal som sem level up. A jak vidíte, tak mám novú zbraň. Troška lepšiu. A to asi tak všetko, čo mi padlo. Myslím, že mi padlo toto brnko vypadlo a tieto dve veci. Rukavice a boty. Takže kúkneme sa do zbrojírny, lebo dneska som tam ešte nepozeral a tipnem si, že tam bude nejaká dobrá zbraň. No takže. Nič. Takže som sa netrafil. Čaroobchod. Nič asi. Nemám. Toto si nemám. Love. Mám nejaké eliky, mám ešte eliky. Takže, troška sa nevylepšíme sa, ale povieme... niečo vám ukážem, pozerajte. A jak som vylepšený, dobre? No, dobre, tak eliky, ale elik mi dáva 77. A toto mi dáva ešte 40. A jak som vylepšený, a čo len kúkneme si jednu postavu, čo len 32, to? Ale vidíte, ja som lepšie vylepšený od neho. Ale, no, dobre, má väčší život, no. 67 000, ale tak čo už? A podľa mňa by som ho aj dal, tak vyskúšame, keď ho nedám, tak som fakt magor. No, vidíte, hovoril som, dám ho, v pohode. Ok, takže skúsime ísť do podzemka s tou novou zbraňou na ohavného gremlina. Lebo ma si toho golema ešte nedám, ten ma dáva na 3 rány v pohode. Takže ohavný gremlin, no ukáž sa. No, nedám ťa. Takže dáme si nejaký krátky, nejaký quest. No, taký... No, tento. A presunieme sa na S10, kde máme nášho populárka. Vidím, že tu máme hospodu, neviem prečo. Už je level 11, takže fakt dobre. Ešte mi nepadol kľúč od podzemka. Ale na Dragonovi vám potom niečo ukážem. Také počkaj, zbrojírna, také dve malé veci. Obratnosť 9, obratnosť 6, no. Je to zase síce lepšie, ale nemáme, a to budeme na to predáme, ako kúpime to, hop. Eliky. Obratnosť 6, no, tu máme lepšie. Obratnosť, no. Neoplatí sa vám to, keď ešte nemáme kľúč od podzemka. No, toto je asi také... A tu helmu ani nemám, takže dobre. Presunieme sa na svet 22, kde máme nášho Nightersf, myslím. Áno. Som za chvíľku level up a keď budem level up a padne nám niečo lepšie od tohto, tak to už vymením. Takže pošta. Nič. Zbrojeno na person cel? No. Fakt sorry, troška väčšie lagy. No, ale mám houbičky. Inak by to bolo lepšie. Čaroobchod. Vydrž 20, potrebujem... No, aha, tak ticho. Vydrž 18, čakaj. No. Vydrž 14. No dobre, takže toto kúpim, keď budem level up. Alebo kúpim si to teraz a možno to vymením, keď budem level up. Alebo... Tak budeme aspoň väčší život, takže aj podzemko možno dáme. Dáme si nejaký krátky quest. No, tento. No to dáme asi tento. Ok, presunieme sa ďalší svet na S17, kde máme KNRPH. Takže tuto budeme asi dávať do hajzla dačo. Áno, to som ešte nedával dneska, nikam. A asi som dal podzemko, jak to vypadá. Bum. Tak, a kúkneme sa do zbrojírny. 300, no! Ešte počkáme. No, asi to už vymením tie epiky, neviem, no. Eliky. Ani jeden nepadol dobrý. Dobre, takže kúkneme si to, počkaj, toto som... No, a to mám lepšie na magovi. Asi som dal podzemko. Nedal.
Alebo nejak dosť som naleveloval, neviem. Ok, takže vyskúšame temnýho jezdce. Ale pochybujem, že ho dáme. Lebo mi dáva vždy tak na začiatku kritik, potom ja mu dám a on mi potom ma zabije. A to je ten problém, ale ja už by som mu aj dal. To je také... Nevadí, no. Dáme si tiež nejaký quest. Tu máme nejakú dobrú húlku, ktorú dáme na nášho mága, takže... A presunieme sa na posledný svet, na toho dragona. Dneska nebudem dávať všetky svety, lebo nechcem, aby to tak nejako... Myslím, že to zase nepomýlil. A tu je tá vec, že padli mi 2 epiky, len som ich nekúpil, lebo boli o ničom. Jeden našťastí. A jeden... Tuto mi padla taká tá gula, alebo čo to je. No to nebolo našťastie, ale bolo to horšie. Takže kúpneme si zbrojírnu. Niečo máme cechu, takže sa pozrieme najprv a potom poďme do zbrojírny. Nič. Takže pozrieme sa tu na, lebo možno niečo dobre padne. Eliky? Nič. Ale taký malý. No, tie 3 staty, to sa neoplatí fakt kúpovať. Ok, tak keď dám niekoľko level up, takže sa moc teším a skúsime dať podzemko. A ďalšia novinka bude. Doteraz som to nevedel. Padol mi kľúč na nemocný strom a k tomu ešte mi padlo aj podzemko. Zeleného rexa som dal. A tohto fakt neviem dať, takže skúsime pirát krvavý nos, ale pochybujem aj toho. Prosím. Ne! Ty! Takže najväčšia šanca na tohto, takže dáme si úplne nejaký krátky quest, aby nám padla nejaká houbička. No tento, tu sa nám splnil už quest. No, ak nie, že splnil. No, aj tuto padla houbička, takže poďme tiež do podzemka. Vyskúšame teraz toho masitého golema, či jak sa volá. Masitý golem, ale to... Chcem vieš, že koľko mu uberám. No, na to, že som level 26, tak v pohode, no takto. Ok, takže dáme si zase nejaký quest, tu sa nám tiež splnil quest už, takže... Nejaký krátky, to napríklad. Som tiež splnil quest. No, splnil až teraz. A toto dáme, túto našu nádhernú vec. To sa volá helma. A potrebujem teraz už kľúč od podzemka, takže... Ja si robím takú vec, že sa prihlasím teraz na... To sa odhlasím a prihlasím sa na filera. Na zlé hesla dávam. Ok, takže tuto máme... Čo? Tu nemáme zatiaľ nič, tu som nedával hlídku. No, kebyže mám tak ako v pohode húlka. Holka, mám holku. Húlka. No, takže nič. Toto podzemka ani skúšal si nebudem, lebo toto podzemko je fakt na hovno. Však kúkajte. Pán temnot, ohnivý elementál, surový lupič, takže zakryjem si oči. Stop. No, tak ideme na to, stop. No, tieto mám moc veľké kritiky, takže to dám, keď budem malý. No, ale padol, keby si nedával tie kritiky. Čo si dáme, no som nezdržoval toto arenku. No to je vár, takže to bude ťažké, ale dali sme ho. Takže máme už aj niečo v cechu. No, preskočíme sa na seba. Dík, preskočíme sa na seba, Mariana. 156, ja som dobrý. No preskoč to už. Prehrali sme. Čo? Čo, počkaj. Počkaj. LOL? LOL? No do riti. Troška sa mi to nejak baglo. No, dobre.
Takže to si dáme, toto na tejto postave dneska nebudem, takže dáme si to iba toto. Hlídku. A prečneme sa zase na toho Mr. Koenixa nášho. Tam, toho Mr. Koenixa chcem dosť akože vylevelovať. Takže, fakt, to je dobrá postava, sa strašne nepáči. Ja som si ju urobil sám. Napríklad niektoré som aj dostal, napríklad toho Filera, to mám požičaného. Jak to si vypadá, tak tento epic už musíme vymeniť, takže budeme dneska nový epic. Nemáme za čo, no. A teraz, to, že kebyže mám všade Griffina, tak sa mi robia rýchlo questy, ale kebyže mám viac postav. Napríklad na S10 populárka, keď som začínal, tak som myslel, bol level 4, či koľko, a už som level toľko, to viete. Level 11. Tak, že koľko točím? 10 minút, no. Sorry ľudia, takže pri tomto videu by sa to mohlo teď skončiť. Pri ďalšom videu si skúsim šetriť, aby mi nepadol kľúč, aby padol vo videu, takže budem dávať iba také questy, kde nebude a už ho uvidím, ale nezoberiem ho, alebo ho predám, aby som mal nejaké goldy. Tak ľudia, ja sa s vami lúčim a čau!